Ahojte priatelia, vítajte v dnešnom výklade kariet. Keď som premyšľala vlastne, čo pôjdem robiť, tak som sa rozhodla, že vám urobím mesačné videjko, pretože blíži sa nám mesiac máj a máj je lásky čas. Takže uvidíme, ako sa to naplní vo vašom výklade, áno? Takže idem sa pozrieť na predpoveď lásky na mesiac máj. Takže teraz, keď to natáčam, je vlastne 21. apríla. Dnes by som to veľmi rada aj vydala. Ale teda ideme sa pozrieť na mesiac máj. Ono, viete, tieto mesačné predpovede niekedy vám to totálne sadne, že naozaj sa to stane v tom mesiaci máj. Pre niekoho to ale môže byť tak, že už teraz zažívate tú situáciu, o čom ja budem hovoriť. Pre niekoho samozrejme to môže zasahovať aj do toho ďalšieho mesiaca. Takže je to individuálne, ale teda úmysel na toto video je, aby som pozrela teda to, čo sa stane v mesiaci máj. Takže ideme si predstaviť jednotlivé balíčky. Tu máme číslo 1, túto modrú flaštičku. Tak. Tuto máme číslo 2, to je zlatá flaštička. A tuto máme číslo 3, to je taká pudrovo-ružová flaštička. Samozrejme, nikam sa nenahlíte, pretože ja nikam neodchádzam, takže keď potrebujete, určite si pauznite videjko a ja sa teda budem na vás tešiť pri vašom výklade. Tak, ja už týmto vítam môj balíček číslo 1 v dnešných výkladoch kariet. Samozrejme, ešte som to zabudla na začiatku dodať, ale idem to pozerať tak vo všeobecnosti. To znamená, bez ohľadu na to, aký je teraz váš status alebo stav, či ste zadaná, nezadaná, zadaný, nezadaný, hej, alebo niečo medzi tým. Takže ideme to pozerať proste pre všetkých. Takže pozrieme sa skrátka, čo sa stane v máji, kto prichádza do vášho života v mesiaci máj, proste takto. Nejako sa to budem snažiť podchytiť úplne všetko. Takže verím, že sa máte dobre, ešte teda trošičku si oddychujete cez víkend a teda naozaj verím, že možno aj toto video vám spríjemní taký nedeľný podvečer. Dobre, ideme na to. Takže máme tu kartičku mága. 4 meče. Takže pozeráme vlastne nadchádzajúci mesiac vo vašom živote, čo vás tam čaká. Mám tu kartu pustovníka. Dobre. Tak. Dobre, už by som tak na to povedala, že zaujímavé, áno, čo sa mi tu predo mnou rysuje. Takže máme tu 6 minci, 9 minci, tak to vám ju otočím. Teda to ste vy vlastne. Tak, dobre, takže čo sa stane v mesiaci máj v láske pre môj balíček číslo 1? A teraz, ja mám už dvoje Lenormand kartičky a rada by som dnes použila pre vás obi dve, takže toto sú tie moje pôvodné, ktoré asi poznáte lepšie. Tu mám kartu masky. Ešte dáme tie druhé. Tie Lenormand kartičky sú také dobré, lebo sú také veľmi jednoduché aj na pochopenie, aj na používanie. Takže určite nám dotvoria celý výsledok. Tak. Dobre, dobre. Máme tu 2x12. Kartu vtákov. Takže, poďme sa na to pozrieť. Áno, takto, pre mňa jednoznačne, a toto by malo byť už súčasťou začiatku toho mesiaca, ja tu vidím nejakú novú príležitosť. Áno, pozrite sa na to. Tu máme esopalíc a tuto ten mák. Ten mi tak, akože vždycky mám niečo, čo mi tak akože udiera do očí. Vždycky je to nejaká karta. Alebo karty. A teda teraz je to jednoznačne ten mák, čiže pozerám na to takým štýlom, že je to veľmi také
príjemné v prvom rade sa na to pozerať, ale tam vlastne tieto dve karty mi spolu súvisia. To znamená, ja tu vidím pre vás v mesiaci máj, že sa veci rozbehnú. Čiže napríklad, ono to aj mohlo byť doteraz také, že sa nič nedialo, alebo sa nič moc nedialo, hej. Vidím vás tu na štvorke pohárov, čiže mohlo to byť pre vás len nejaké možno čakanie na niečo, alebo skrátka, čo bude a nebude, ale veci sa rozbehnú. Čiže taká tá najdôležitejšia informácia je to, že naozaj, ako sa hovorí o mesiaci máj, že je lásky čas, tak toto je to, čo je to posolstvo dnešného výkladu. Pretože vidím tu vás vlastne zmietať sa v emóciách, ale to ešte bude také, že na jednej strane budete vnímať na začiatku toho mesiaca, že vám niečo alebo niekto chýba. Áno, je tam taká tá túžba po tom, aby sa veci pohli. Na druhej strane môžete tam vlastne prechádzať až takými nostalgickými momentami ohľadne toho, že budete sa cítiť pripravená. Ja vás tu mám na deviatke minci, to znamená, že veľa z vás, ktorí ste si vybrali tento prvý balíček, ste sama, ste nezadaná, alebo teda, ak aj akoby niečo s niekým riešite, tak to nebude nič vážne, pretože to tu vidím. Ale veľmi, veľmi dobre sa tu nakombinovali karty v tom zmysle, že tu vidím vlastne ukončovanie tej deviatky minci, čiže toho nejakého, až mám chuť povedať, že cyklu, alebo jednoducho toho nejakého obdobia pre vás, kde ste síce mohla pociťovať, že ste spokojná a že vlastne viete si veľa zo svojich potrieb naplniť aj sama, ale zároveň toto vidím, že tu končí. Čiže jednoznačne nová, musím to aj tak povedať, ako to tu vidím, vášnivá príležitosť prichádza do vášho života v mesiaci máj. Ja tu mám vlastne tú osobu. Ak je to muž, tak to bude muž, čiže panovník. Ak to bude žena, máte preferenciu ženy, tak to bude panovníčka. A vlastne tuto práve vidím tú takú veľký náboj. Áno, on inak celkovo, ten muž, môže byť v ohnivom znamení a proste toto bude dobyvateľ. Hej, tuto tiež ho vidíme na takej karte. Proste akože určite... čo môžete čakať od neho, že to nebude nejaká ťažkopádnosť alebo pomalosť, alebo proste určite to nebude o tom, že by to bolo také nemastné, neslané. Tým som chcela povedať, aj pri tom jazdcovi to vidíme, že tam tú energiu toho človeka budete cítiť a bude vám teda jasné, že proste, že ten človek sa do vášho života naozaj náhli a že nepustí vlastne túto príležitosť, tieto vtáčiky. Proste to je naozaj pre mňa, budem to interpretovať ako takéto veľa šumu, veľa akcie, z každého rožka troška. Čiže naozaj si myslím, že tam tento človek vyťahne asi všetky možné zbranie, možno naozaj aj teda komunikačne môže byť zdatný vlastne, aby vás nejakým spôsobom zaujal. Áno, myslím si, že pre vás to bude, musím to aj tak povedať, trošičku výzva tento človek, lebo takto, tuto máme tú masku, to znamená, že on môže na začiatku, viete, ale ako to je na začiatku, že vlastne v zásade každý človek, keď chce akoby niekoho získať, aj my sa veľakrát opekňujeme, keď ideme na rande s niekým, kto sa nám páči, že proste nie sme úplne akoby sami sebou. A toto tu presne vidím zo strany toho človeka, že sa bude tak akoby
tak toto poviem, snažiť sa vám zapáčiť. Z nejakého dôvodu, ja tu vidím toho človeka trošičku nervózneho z toho, že či teda vy náhodou, neviem, nestretávate sa ešte s niekým iným, alebo on si to tu bude tak vyhodnocovať, možno na základe toho, vašej krásy, hej, že no tak tá má určite veľa nápadníkov, veľa záujemcov, tak keď ju chcem nejako zaujať, tak budem musieť pridať, áno. Len teda trošku on tu bude mať tendencie to až preháňať, to som tým chcela povedať. Nemám dojem, že si s tým neporadíte, alebo že by vám to bolo nepríjemné, ale trošku mi to tu zaváňa až takým love bombingom. Samozrejme, ešte si k tomu chcem doložiť, aj k tomu človeku, aby sme zistili viacej. Máme tu nie. Dobre, toto bude o niečom inom. Ak ste mala na mysli nejakého konkrétneho muža, že či náhodou to nevykladám o ňom, tak nie. Hej, to, naozaj si to aj myslím, že toto môže byť nový človek vo vašom živote. Rok od teraz sa týka tej osoby, na ktorú sa pýtate. Čiže tam proste vyzerá to tak, že to tam bude dlhšie stagnovať. Teda samozrejme, ak ste sa pýtali alebo mali na mysli nejakú konkrétnu osobu. Ale anielské kartičky nás uistujú, že sa nemusíme báť, teda nemusíte sa báť. Čiže aj keď ten človek vstúpi s takou veľkou slávou do vášho života, v takej tej naozaj mužskej energii, alebo mužská energia je aká energia? Je to energia, ktorá chce niečo. Áno, ona to chce a ide si za tým. Čiže presne toto tu vidím zo strany toho človeka, že naozaj, ešte si k nemu chcem dotiahnuť takéto, ale že naozaj bude dávať do toho 100%, alebo až by som povedala 150%, mám tu chcem ťa, vidíte. Takže toto je to tu naozaj už potvrdené, naplánované, niečo, čo je na ceste k vám. Proste, a maska je tu dvakrát, ale rátajte s tým, že ten človek, keď vás začne zvádzať, tak nebude sám sebou. Áno, to znamená, že nebude vám ukazovať hneď to, kým naozaj je, ale bude akoby niečo na vás hrať, lebo bude mať pocit, že tak vás viacej zaujme. Áno? Čiže toto tam vidím, je tu nejaký kompromis, takže možno bude nutné v niečom urobiť kompromis s týmto mužom, alebo môže to byť aj tak, že vy túžite, aby bol, ja neviem, čiernovlasý a vysoký a on nebude až taký vysoký. Áno? Čiže je tam niečom, čo bude nutné z vašej strany urobiť kompromis, ale nemyslím si, že to bude niečo také zásadné. Áno? Tak, to je váš výklad, môj balíček číslo 1. Budem veľmi rada, ak mi napíšete do komentárov, čo si o tom myslíte, alebo iba ma pozdravíte. Samozrejme, vaše komentáre si vždy veľmi rada čítam. Určite, ak sa vám moje výklady kariet, moje videá páčia, tak budem rada, ak mi dáte odber. Naozaj si to veľmi vážim. A ešte teda zopakujem vlastne pre záujemcov, pre tých z vás, ktorí máte chuť si dať vyložiť karty odo mňa, alebo máte záujem o nejakú službu alebo produkt, tak pokojne si všetko nájdete na mojom webe naplnenyvzťah.sk, alebo základné informácie mám aj túto v popisku pod videom. Tak, ďakujem krásne, majte sa, držte sa a budem sa na vás veľmi tešiť. Ahojte. Ahojte, môj balíček číslo 2. Vítajte v dnešných výkladoch kariet. Som veľmi rada, že ste dnes tu a som teda naozaj veľmi rada, že pre vás môžem vykladať karty. Ja som pre vás vymyslela tému, kto alebo čo prichádza do vášho života v mesiaci máj. Ešte uvidím, aký bude titulok, že či to bude kto alebo čo, lebo to vždycky viem vlastne až na záver, keď dovykladám karty, tak vtedy mi je jasné, že čo tam z tých troch balíčkov, aká tá téma najviac tak vyskakuje, ale teda ideme sa na to pozrieť. Ja už si tu trošičku predmiešavam ten prvý rad kariet, tak
Chcela by som vám teda povedať, že dúfam, že sa máte dobre, tak to nám končí síce víkendík, ale možno aj preto som sa rozhodla to video vydať dneska, aby som vám spríjemnila také tie posledné chvíľky, lebo teda väčšina z nás ide zajtra do práce, takže poďme na to, no tu máme hneď nejakého fešáka, ale povieme si, takže máme tu kráľ palíc, mám tu 9 palíc, esomečov, mám tu dve mince a mám tu páže pohárov, dobre. Takže teraz som na sekundu rozmýšľala, že ktoré karty som používala v tom prvom balíčku, aby ste to mali rovnaké. Takže tu máme knieža minci. Tuto si to musím zakryť. Tak, no tak poviem vám, že ak ste si možno mysleli, že kto vie, možno sa nič nebude diať v máji, lebo aj také, hej, sú mesiace, keď sa naozaj nič nedieje, tak už vás viem rovno uistiť, už nie teraz, ešte to nemám ani dovykladané, že teda rozhodne to nebude váš prípad. Teraz, ten tretí rad kariet by som si chcela dať Lenormandky, lebo mám také pekné dva druhy, toto sú tie, čo poznáte, tie, čo som dlhšie používala, no. Dobre, máme tu vlastne pána, máme tu kosu a máme tu mesiac. Tak, máme tu kartu strom. Máme tu hada, dobre. Jednoznačne pre mňa, teraz to aj vyšlo presne, že tu budete mať na výber. Toto bude rozhodnutie. Ja som to tu cítila cez celý ten výklad a napokon mi v Lenormandkách aj vyšla karta rozhodnutia, alebo to, že si budete vyberať. Takže rozhodne. Mám tu dve mužské osoby. Nedávno som dostala otázku od jednej mojej sledovateľky, že keď sa jej vo výklade vlastne, že dajú dvaja králi, napríklad kráľ palíc, kráľ pohárov, že či je to tá istá osoba, alebo či sú to dve osoby. A to som jej vtedy aj odpovedala, že záleží, áno, že závisí, že niekedy to môžu byť dve osoby, niekedy jedna. No a vy tu máte dvoch, hej, máme tu kráľa a knieža a ja viem, že sú to dve osoby. Čiže v tomto vašom prípade nám to potvrdili aj všetky ostatné karty, že tuto, moje milé dvojky, budete mať na výber a budete sa rozhodovať. Čiže naozaj sa nudiť nebudete. Takže poďme na to. Prvá osoba, toto bude osoba, s ktorou možno sa už aj teraz zaoberáte. Čiže je to človek, ktorý pre veľa z vás môže byť vo vašom živote, alebo ho poznáte. Osoba trošičku extravagantná, špeciálne v týchto kartičkách. Tento král palíc je taký, no extravagantný. Áno, no kto by si dal biele pančušky, ale proste vyzerá taký, proste taký vyšperkovaný, taký, hej, aj to tam je taký teatrálny, hej, charizmatický, takže toto je prvý človek, ktorý tu nejakým spôsobom ide miešať karty vo vašom živote. Môže to tam byť také s tou deviatkou palíc, celkom aj také neprejavené. Áno, nemusí to tam byť úplne, že by sa to akoby medzi vami na 100% prejavovalo, alebo že by už tak nejak proste nie ste spolu. Áno, toto nebude oficiálny vzťah, ale ten človek tu prichádza k záveru a to naozaj bude na začiatku mesiaca, že by chcel urobiť nejaké kroky, nejaké milé gesto, hej, s tým pážetkom pohárov smerom k vám. Čiže tam rozhodne očakávate zo strany muža, ktorého poznáte. Veľmi príjemný krok. Môže to byť naozaj lichvotka, rozhodne. A rozhodne to môže byť aj nejaké pozvanie na stretnutie. Je to tu také, že možno váhal, áno, váhal tie dve mince, ale napokon prišlo k záveru, že ide do toho, že urobí proste nejaký pohyb smerom k vám. Takže toto tu máte za rohom, dokonca si myslím, že niektorí z vás to už aj žijete. No a teraz, dobre, to by bolo všetko OK, ale potom ja tu mám. A toto bude podľa mňa niečo také nenápadné. Áno, toto môže byť nový človek, ten druhý, ale aj nemusí. Ale každopádne, viete, ono, porovnávať knieža minci s kráľom palíc sa nedá. Lebo to je
úplne o inom. Toto môže byť váš kamarát do nepohody, to knieža minci, lebo veľakrát som sa stretla, že špeciálne týmto proste, tomuto kniežeťu minci, ja neviem prečo, tým ľuďom trošku chýba charizma, nemyslím to vzlom, ale proste, že no ako ich môžete porovnávať, hej, keď on tam strháva ten král palíc na seba celú tú pozornosť a knieža minci, to je taká tá zemitá energia, hej, on sa môže tak držať v úzadí, ale je to naozaj človek do nepohody. A teraz vám tu na základe tohto vyvstane v tom mesiaci kvieten v máji dilema, že čo s tým? Pretože očividne ja tu vidím aj to knieža minci pohyňať sa smerom k vám a komunikovať s vami. Áno, toto je pre mňa bez pochyby. Len trošičku to môže byť pre vás zložitejšia situácia v tom zmysle, že ja skoro mám pocit, že vy budete naklonená tomu kniežaťu minci, túto vás jednoducho vidím, že si možno vy to budete tak vyhodnocovať, že už by som chcela pokoj, už by som chcela niečo také, nie také veľkolepé, ako král palíc, ale proste taký pokoj, nech je to také solidné, stabilné, nech viem, čo od toho čakať. Presne tu máme aj tú kartu stromu. No vidíte len, že vedľa stromu máme hada, čiže vy tu naozaj budete sa snažiť to nejako uchopiť. Úprimne vám poviem, veľká šanca je, že sa v mesiaci máj ešte nerozhodnete. A ak to tak bude, tak dobre pre vás, pretože ani by som vám neodporúčala nejako unáhľovať tie rozhodnutia, keďže to tu vlastne vidím, že je to tak nejak nadlhšie. Čo ma trošku tak znepokojuje, je aj ten mesiac, že úplne nebudete mať ešte všetky informácie v mesiaci máj, tak to by som vám určite odporúčala, aby ste netlačili na seba, pretože ak ešte nebudete vlastne presne vedieť, čo s tým, tak nevadí. Áno, ono sa vám trošičku rozvidne. Pozrite sa, tuto som si vytiahla nejaké charakteristické črty toho kráľa palíc. Milujúci muž, vyzerá to tak, že naozaj je to človek, ktorého poznáte a je to človek, ktorý k vám tie romantické city má. Správa, určite príde správa, úprimne si myslím, že to môže byť aj vlastne to vyznanie citov, také citové vyznanie zo strany toho muža, ale teda tuto vidíme tú odvratenú stránku, príliš agresívny, určite tie ohnivé energie môžu byť aj také. No a teraz si vyťahujem k tomu druhému, k tomu kniežaťu minci. No máme tu priznanie lásky. OK, tu máme druhú šancu. No, ja som tu úplne nezachytila, že by to bol človek, ktorého poznáte, respektíve na začiatku som sa vyjadrila, že môžete, nemusíte ho poznať, ale vyzerá to tak, že veľa z vás toho človeka, ja by som povedala, v pozadí pozná. A máme tu ešte hrad na istotu. Určite toto je človek veľmi opatrný, ten teda určite riskovať nič nebude. Ešte tu mám na spodu balíčka, špehujem. Tak, ten vás špehuje, proste niekde si asi pozera vaše príspevky, ak je to možné. Ešte by som vám vytiahla z anielských kartičiek, pretože túto sa nám rozohráva toho viacej. Máme tu choď do toho, choď do akcie. Určite to nebude tak, že oni vás budú dobíjať a vy budete len tak sedieť a kvázi možno ani neodpovedať na správy. Vy tu tiež budete aktívna, len teda zhodou okolností tento mesiac sa stane to, že budete vlastne riešiť dvoch mužov. Ja tu mám za niekoľko mesiacov, čiže to by som skôr vyhodnocovala, že je odpoveď na to, že kedy sa to akoby vyvrbí, hej, že ktorý je ten pravý, ktorý by naozaj mohol byť pre vás a ono to môže trvať niekoľko mesiacov. Ale pozrite sa na poslednú anielskú kartičku. Mám tu veľké šťastné zmeny. Takže toto je krásny záver vášho výkladu, lebo toto hovorí o tom, že vlastne nemusíte sa báť, pretože vlastne akokoľvek to dopadne, nemusíte sa ani unáhľovať s rozhodnutím a vlastne akokoľvek to dopadne, tak to bude pre vás
dobre, áno, lebo mali by tam nastať pre vás vo vašom živote veľké šťastné zmeny. Tak, ďakujem krásne, môj balíček číslo 2, za vašu dôveru. Samozrejme, pripomínam pre tých, ktorí máte záujem, som tu pre vás na súkromné výklady kariet. Určite môžete urobiť objednávku aj cez môj web naplnenývzťah.sk alebo mi môžete napísať mailík naplnenývzťah@gmail.com. Čiže je tam viacero spôsobov, všetko je super jednoduché. Dodacia doba, to sa ma pýtate, mala by som si to niekde napísať, približne 4 pracovné dni. Ono je to vždycky tak, že keď už proste urobíte prevod, tak ja vám poviem presne, ktorý deň bude výklad. Väčšinou to posielam večer, tie výklady, ale to vám tiež napíšem, aby ste to nečakali ráno, lebo štvrtok, napríklad keby bol výklad štvrtok, môže to byť aj štvrtok ráno, ale môže to byť aj večer. A ja teda väčšinou vlastne to odosielam, tie výklady večer, ale to vám všetko poviem. Tak, ďakujem krásne, majte sa, držte sa a budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu. Ahojte. Tak ahojte, vítajte môj balíček číslo 3. Vítajte v dnešných výkladoch kariet. Dnes som teda rozmýšľala nad témou, že ako by sme dali, čo by sme si vyložili, a naozaj ma napadlo pozrieť sa na ten nadchádzajúci mesiac, na mesiac máj, alebo teda kvieten, ale veď vy všetci dobre viete, že máj je kvieten. A teda ideme sa pozrieť na to, kto prichádza do vášho života v mesiaci máj, alebo to môže byť aj čo. Samozrejme, to uvidíme v kontexte tých kariet, čo nám tam vyjde, alebo kto nám tam vyjde. Takže ja vás teda srdečne pozdravujem, verím, že máte peknú nedeľu, alebo ste mali. A teda ešte vám určite budem prijať aj pekný zvyšok tohto dňa a ideme na to. Takže ja som si už predvyložila prvý rad kariet, takže poďme sa na to pozrieť. Máme tu páža palíc, máme tu miernosť, máme tu kartu voz, máme tu diabla, to máte veľmi zaujímavý ten prvý rad kariet. Tuto rovno máte vlastne tri vlastne karty veľkej arkány. Tuto máme milencov, ktorých si musím určite zakryť. No ešte viac ich musím zakryť, počkajte. Mám tu vôbec niečo? Tak toto musíme zakryť. No hlavne, že hovorím, že sú to milenci, ale je to súd. Ale vyzerá to aj milenci. Máme tu 8 palíc, pustovníka, dobré. 3 mince. Tak, 7 mečov. 7 mečov padlo hneď pod diabla, to je veľmi zaujímavé. Mám tu 10 palíc, tak. No a teraz by som vám rada ešte vyložila z týchto mojich Lenormand kartičiek. Ja mám dva druhy. Mám tu kríž. OK. Mám tu psa, áno. Alebo to je také šteniatko skôr v týchto kartičkách. A ešte z týchto mojich nových Lenormand. Tak to je krása. Dobre. No, ja už asi viem, čo sa stane. Takže poďme sa na to pozrieť. Tu máme kytičku. A tu máme pána. Dobre. Myslím si, že... Takže poďme sa pozrieť na váš dnešný výklad. No. V prvom rade možno začnem nejak od konca, ale čo som tu zacítila je to, že vy tu máte v tomto balíčku kariet ochranu. Áno, čiže ja tu vidím ochranu vlastne pred tým. Naozaj, mám chuť to tak povedať, aby sa vám nič nestalo. Ja vám to vysvetlím. Vy tu máte veľa takej ohnivej energie, čiže ja predpokladám, že tuto hneď niekedy
v prvej polovici mesiaca tu bude nejaká mužská energia, alebo ak ste muž, tak vás naozaj môže aj žena uháňať. Proste vidím tu veľa sexuálnej, ohnivej energie, áno, také jarnej, ako sa hovorí, že zapalujú sa mu lítka, tak to je presne ono. Vidím tu nejakého človeka, ktorý sa bude snažiť dostať do vašej priazne. A pozrite sa na to. Ešte s tým vozom, ja tu naozaj vidím to, že on pôjde do toho plnou parou vpred, že sa naozaj bude snažiť všetkými možnými spôsobmi vás uloviť. Áno, tak toto poviem. Ale je tam to ale. A o tom sa chcem rozprávať, pretože ja tu mám vlastne pri tom človeku tú kartu diabla. Karta diabla na jednej strane symbolizuje práve tú obrovskú vášeň, ktorú som si istá, že ten človek bude k vám autenticky cítiť, ale zároveň k tejto karte veľakrát je to o tom, že je tam niečo zakázané, je tam niečo nezdravé, hej, s tým súdom sa to potvrdzuje. Proste ja vás tu možno chcem upozorniť, že v tom mesiaci máj to vyzerá tak, že si tu budete prechádzať nejakou karmickou lekciou. Dokonca si myslím, že ten človek nesie v sebe tú karmickú záťaž. Proste toto bude vaša, tak by som si to dovolila pomenovať, taká skúška. Áno. Čiže myslím si, že ten človek sa prirúti do vášho života s veľkou slávou, ale vlastne pre vás by bolo lepšie držať sa späť. A teraz fakt ma to mrzí, lebo ja by som vám to rada povedala inak. Ale tým, že vlastne tuto je tých 7 mečov, tak je to naozaj o tom, že ten človek prichádza do vášho života s tým, že bude mať nejaké zištné záujmy. Áno, že tam bude niečo, čo vlastne bude od vás chcieť, čo vlastne môžu byť tie intimné, pekné chvíľky, niečo také, veľmi, veľmi sexuálne, na mňa to tu dýcha pomaly zo všetkých tých kariet. Toto je ten muž, áno. Bude pravdepodobne veľmi pekný, bude pravdepodobne muž, ktorému proste sa jednoducho nebude dať asi len tak odolať, ale ten kríž, ten diabol, áno, viacero kariet, súd, proste toto je pre mňa čistá karma, takže pozor na to, on bude používať vlastne všetky možné taktiky, možno vám prinesie aj kyticu, aby ste sa roztopila, alebo vás zoberie niekam na lúku, alebo proste nejaký symbol tých kvetov tam bude prítomný. A samozrejme, ono to môže byť ťažké, ale fakt je ten, že ten človek tu nemá, nie je tu akoby pripravený na vzťah, na niečo reálne a solidné, ale môže vlastne na začiatku sa môže javiť, že presne o tomu ide, že on to s vami myslí dobre, zase tu mám trojku minci. Trojka minci, 7 mečov je vyslovene nedobré správanie, ale on naozaj môže vystupovať ako solidný, uprataný muž. Napokon aj tu toho máme takého naozaj, že dôveryhodne pôsobiaca osoba, ale vyzerá to tak, aspoň z tých kariet mi to tak pripadá, že z neho sa napokon vlastne vykluje niečo iné. Máte tu, ja som to spomínala, tú ochranu. To znamená, že ja predpokladám, že bude to buď tak, že vy to budete vedieť, vyhodnotiť a proste do toho vôbec nepôjdete, alebo tu ho máme ako bohatého, alebo ak by aj ste mala o ňo záujem, lebo viete, tým karmickým vzťahom alebo tým karmickým partnerom je najťažšie odolať. To je to, že tam sa nám absolútne stráca nejaké rozumové, racionálne premyšľanie a ideme vlastne do toho tými púdmi a on bude na tie vaše púdy útočiť, to je ten diabol, ale tam naozaj sa stanú buď dve veci, že buď mu budete vedieť sama odolať a ak nie, mňa tu upokojujú dve karty, lebo tam ja vidím, že Tam ja jednoducho vidím, že to bude zastavené aj tak. Áno, čiže vlastne budete tam mať akoby takú anielskú ochranu alebo proste také, že jednoducho to nebude možné alebo on bude musieť náhle odísť alebo naozaj to sú tie vonkajšie okolnosti, kedy je tomu
akoby osudom zabránené, aby sa vôbec niečo stalo. Áno, čiže tým som vás chcela aj ukludniť, že žiadna katastrofa sa nekoná. Vy tu máte aj, vyberte si nový smer. To je presne to, že ja tu vnímam, že vy tu máte nejakú inú osobu, lebo je tu ten vzťah, aj to sme v tom spolu, aj zamilovaní, situácia sa zlepší, vyber si nový smer. Čiže vychádza mi z toho to, že keď si vyberiete nový smer, to znamená, že keď poviete tomuto človeku nie, tak potom by tam mal prísť niekto, kto bude za to stáť. Áno, je to fakt tak, že cez tých karmických partnerov, že niekedy proste, ani neviem prečo, proste ten osud nás skúša. Myslíš to vážne, že už ho nechceš a pozri sa proste, hej, lebo on bude vedieť presne tie ťahy, na ktoré vy počujete vyskúšať a bude to na vás, ako sa s tým popasujete. Každopádne si myslím tak či tak, že to s týmto nevíde a vlastne je to možno vlastne tá nádej, ktorú tu vidím v tých anielských kartičkách, že čím skôr si vyberiete nový smer, tak tým skôr by mala prísť do vašho života iná ponuka, solidná ponuka vlastne s mužom, ktorý sa k vám naozaj hodí. S tým ale, že nepredpokladám, že by to bolo už v máji, lebo ho tu nevidím. Hej, nevidím tu vlastne ešte toho druhého muža. Je to tu vlastne ten výklad o jednom mužovi, ktorý vlastne je veľmi charizmaticky príťažlivý a vlastne spoznáte ho tak, že vás bude veľmi priťahovať a to bude na ňom pre vás to také najkrajšie, možno aj neodolateľné. Áno, túto proste, kam sa pozriem, tak tam to vidím. Ale malo by to dobre dopadnúť. Ono takto. Ja nehovorím, že je to zlé, hej, keď nás niekto priťahuje, ale takto nakombinované karty, ten diabol a 7 mečov, samozrejme, že by vám ten človek mohol ublížiť, pretože nemá asi kapacitu dotiahnuť tie veci na nejakú inú úroveň, solidnejšiu úroveň, na niečo viac, na niečo vyššie. Ale teda, dobre to pre vás dopadne. Tak, ďakujem krásne. Môj balíček číslo 3. Ďakujem vám za dôveru. Opäť aj vám pripomínam, že ak máte záujem, samozrejme si môžete odo mňa objednať výklad kariet. Drvivá väčšina mojich výkladov je takých, že robím formou troch otázok. A vlastne môžete sa ma spýtať v zásade na čokoľvek chcete. To zdravie tak do určitej miery, ale to by som vás vedela odkorigovať, alebo keby tá otázka bola taká, že si na ňu netrúfam, to by som vám povedala, ale v zásade všetko ostatné je určite zodpovedateľné. Samozrejme poskytujeme hodinové konzultácie cez WhatsApp pre klientky, ktoré teda majú akoby vážny záujem a majú aj viac ako 3 otázky, samozrejme, lebo tam ich stihneme aj 20. A všetko si môžete prečítať v popisku pod týmto videom alebo napísať mi mailík naplnenývzťah@gmail.com alebo samozrejme pozrieť môj web naplnenývzťah.sk a tam to máte nie čierne na bielom, mám to tam tak aj dofialovať trošku, ale proste tam sa dozviete všetko podstatné. Tak, ďakujem pekne, prajem vám ešte krásny zvyšok nedele a uvidíme sa čoskoro. Ahojte.